Vitajte v druhom dieli série Najlepší hráči histórie. V tom prvom sme si ukázali 10 najlepších brankárov histórie a vybrali toho úplne najlepšieho. Rovnako tak vy ste prostredníctvom hlasovania na našej komunitnej stránke rozhodli o vašom favoritovi, ktorý sa v záverečnom videu ocitne v najlepšej zostave podľa fanúšikov Fotbal tradične TV. Dnešné video ale bude patriť 10 najlepším pravým obrancom, ktorí sme kedy mohli vidieť na futbalových trávnikoch. Postupne si prejdeme zoznamom, so znamom, vždy si u daných hráčoch povieme zaujímavosti, pozrieme sa na ich kariéru, či už klubovú alebo reprezentačnú a už klasicky nebudú chýbať ani ich úspechy a štatistiky. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme už na video. Pravý bek. Nevždy veľmi vďačná a docenená pozícia, hlavne fanúšikmi v minulosti, ktorí sa viac sústredovali na ofenzívne SA. V dnešnej dobe, ale bez kvalitných fullbackov váš tým nemôže byť úspešný. Úloha beko sa postupom času menila, kým niekedy sme o pozícii beka ani hovoriť nemohli, a to najmä z dôvodu rôznych formácií. 2-3-5, 3-2-2-3 alebo 2-3-2-3, kde sme proste klasického beka nemali. Dnes sú krajní beci často tí, ktorí držia šírku ihriska, nestoja prikovaní na polovici, ale podporujú útok, no musia aj zodpovedne brániť, čiže hovoríme tu o komplexnom hráčovi. Mal by byť rýchly, nie je to ale podmienkou. Mal by vedieť podporovať útok, centrovať, kvalita v súbojoch 1 vs. 1 je veľké plus a samozrejme musí byť skvelý primárne dozadu. Práve o hráčoch, ktorí sa s touto náročnou a nevďačnou pozíciou popasovali najlepšie, bude toto video. Ešte predtým ako začnem, napíš mi do komentára, kto je podľa teba najlepší pravý back histórie. Ja teda začínam 10. miestom. 10. miesto. Taržizio Burnič. Skala. Aj tak prezývali tohto, jedného z najlepších talianských obrancov nielen svojej doby, ale celé histórie. A to už niečo znamená. Zvlášť pri tom kvante skvelých defenzívnych hráčov, ktorých vychoval talianský futbal. Burnič ako množstvo jeho krajanov spojil svoju hradskú kariéru výhradne s Apeninským polostrovom. Zaujímavosťou je, že tento výnimočný pravý bek začínal kariéru v strede poľa. Kariérne začiatky nemal ale vôbec jednoduché. Nepresadil sa v Udine a ani v Juventuse. Zlom nastal až po prestúpe do Palerma, z ktorého si ho už po jednej sezóne vzal do svojho Interu Elenio Herrera a urobil z neho člena svojho legendárneho Interu, ktorý praktizoval nekopírovateľné katenačo. Burnič strávil v Interi 12 nezabudnutelných rokov, počas ktorých odohral za Nerazuri 445 zápasov a strelil 6 gólov. Len ťažko by sme vo futbalovej histórii hľadali lepších bekov, akými boli v Interi talianskej reprezentácii. Burnič na pravej a Faketi na ľavej strane. Burnič dokázal s Interom dominovať Európe, získal dva tituly v Európskom pohári, v sérii A sa tešil z Nerazuri zo 4 triumfov, ten piaty má ešte spôsobenia v starej dáme. S Interom Milano sa mu podarilo taktiež získať aj interkontinentálny pohár, a to dokonca dvakrát. Svoju bohatú kariéru zakončil v Neapole. Na medzinárodnej scéne zažil so skvadrou Azúrov taktiež úspechy. V roku 1968 získal titul majstra Európy. V roku 1970 bol vo finále majstrovstve sveta porazený neporaziteľnou Brazíliou s legendárnym Pelém. Skvelá kariéra skvelého hráča. 9. miesto Berti Fogt Futbalista, ktorý svoju kariéru obetoval len jednému mužstvu, Borussii Mönchengladbach. Vzrastom drobný pravý Beck možno nikdy nebol tak slávny a známy, ako jeho reprezentačný kolega z obrany Franz Beckenbauer, no jeho herné kvality nemožno prehliadnúť. Bertie Fox, ako som už vravel, spojil svoju kariéru výhradne s Borussiou Mönchengladbach, za ktorú odohral 528 zápasov a strelil pekných 43 gólov. Ak ste si mysleli, že práve pôsobenie v Menchengladbachu mu znemožnilo vyhrávať troféje, ste na omyle. Aj vďaka Bertimu Foxovi bol Menchengladbach začiatkom 80. rokov absolútnou jednotkou v Nemecku. Z Diffoen získal Fox 5 ligových titulov a 1 nemecký pohár. V Európe to pre zmenu boli 2 triumfy v pohári UEFA. Úspešný bol aj v nemeckej reprezentácii, s ktorou sa stal jednak majstrom Európy za rok 1972, ale i majstrom sveta o 2 roky neskôr kedy Nemecko aj za účasti Foxca porazilo silné Holandsko na čele s Johanom Krajfom. Čo sa individuálnych trofejí týka, tak podľa časopisu Kicker bol tento pravý bek 9 krát členom najlepšieho týmu Bundesligy. V Nemecku sa stal dvakrát najlepším futbalistom roka, no a na majstrostovách sveta 1974 a 78 bol členom najlepšej zostavy šampionátu. Fox sa venoval futbalu aj po ukončení hráckej kariéry a ako manažér Nemecka získal v roku 1996 titul majstra Európy. 8. miesto Wim Zurbir Holandský pravý bek, odchovanie slávnej akadémie Ajaxu Amsterdam. Zurbirová kariéra je spojená predovšetkým s klubom slavného mesta Holandska. V Ajaxe strávil krásnych 13 rokov a bol členom jedného z najlepších tímov v histórii. Ajax pod taktovkou Rajnusa Michaelsa a neskôr Štefana Kovača dosiahol so svojím totalfutbálom absolútny futbalový vrchol. Neoddeliteľnou súčasťou tohto týmu bol práve Wim Zurbir. Za Ajax odohral tento pravý bek až 509 zápasov, čo ho v historických tabuľkách Ajaxu radí na druhé miesto v počte odohraných zápasov za tento klub. Zurbir vyhral s Ajaxom 7 ligových titulov, 3 tituly v Lige majstrov, 4 tituly v holandskom pohári, 2 európske superpoháry a 1 interkontinentálny pohár. Luxusná zbierka tohto rýchleho, neunavného pravého beka. Zurbir bol rovnako členom holandského výberu, ktorý sa dvakrát v rade prebojoval do finále majstrovstie sveta no ani raz neúspel. Vo finále majstrovstia sveta 1974 Zurbir figuroval v základe. O 4 roky neskôr naskakoval z lavičky, keď stredal Janzena. Za Oranies odohral dohromady 60 zápasov, strelil 3 góly a okrem dvoch druhých miest z majstrovstiev sveta získal aj jedno tretie miesto na majstrovstvách Európy. Hráč, o ktorom sa spojení s Total Futbalom až tak nehovorí, no bol jeho dôležitou súčasťou. Aj preto má miesto v tomto rebríčku. 7. Miesto. Lilian Turam. Asi jeden z posledných krajných bekov, takých tých old možno nie s najlepšou technikou, ale veľmi inteligentných, pracovitých, veľmi silných a parádnych smerom dozadu. Zrejme áno. Proste hráč, ktorého nechcete mať na svojej strane ihriska. Lilian Turam, ako množstvo iných hráčov, by v pohode mohol figurovať aj v zozname najlepších stredných obráncov ale na rozdiel od Giuseppe Bergomiho som sa ho rozhodol zaradiť do tohto zoznamu. Svoju klubovú kariéru spojil tento francúzsky obranca s Monakom, Parmou, Juventusom a Barcelonou. Nože by z toho bola žatva trofejí, to ani nie. Dva tituly v série A, jeden pohár UEFA, z tých významnejších trofejí asi všetko. Oveľa úspešnejší bol na medzinárodnej scéne s francúzskom, v ktorého drese je stále hráť s najväčším počtom odohraných zápasov. Počas 142 zápasov za Leblé vyhral titul majstra sveta v roku 1998 a o dva roky neskôr aj titul majstra Európy. Práve na spomínaných majstrovstvách sveta 1998 strelil svoje jediné dva góly za reprezentáciu. Obidva v jednom zápase, v semifinále proti Chorvátsku. Francúzi práve po chybe Turama prehrávali 1-0, no tento bojovník svoju chybu odčinil a strelil jediné dva góly v najcenejšom drese, ktoré zabezpečili Francúzom postup do finále a neskôr samotný triumf. Tulam sa dostal do najlepšieho týmu majstrovstvia sveta 1998, ale aj 2006. Je členom FIFA 100 a rovnako tak sa stal aj francúzskym hráčom roka. Skvelý hráč. Šieste miesto. Javier Zanetti. Tomuto symbolu oddanosti a lojalnosti patrí v rebličku najlepších pravých bekov histórie šieste miesto. Tento argentínsky futbalista sa zasvetil Interu Miláno, do ktorého prišiel z argentínskeho Banfieldu. A môžeme povedať, že to čo je Maldini pre AC, to tí pre AS, je aj za pre Inter. Za Nerazzurri odohral 860 zápasov, čo je absolútny rekord tohto klubu. Počas svojich 19 rokov v klube získal s modročiernymi 5 titulov v A, 4 vyťazstva v Kopa Italia a taktiež jednu ligu majstrov. V celej histórii Interu ide o najdlhšie služiaceho hráča, ktorý nosil kapitánsku pásku. Za najväčšie slávy to bol vždy zodpovedný hráč, ktorý dokonale plnil všetky pokyny manažéra, bol neunávny, za čo si aj vyslúžil prezivku El Traktor proste hráč, ktorý máka na ihrisku, ale aj mimo neho. Zanety sa udržiaval vždy v parádnej kondícii, trénoval silovo v posilovni a sám sa pochválil, že na leprese si dával pol tony. To je dosť. Na medzinárodnej scéne ale Zanety veľa vody s argentínskou reprezentáciou nenamútil. Najcenejší dresy obliekol dohromady 143 krát, no úspech, o ktorom by sme mohli hovoriť, v jeho životopise nenájdeme. Zanety je v zozáme FIFA 100, Získal prestížne ocenenie Golden Foot, viackrát bol v nominácii do týmu roku UEFA, je členom Sieneslávy Interu Miláno a jeho číslo 4 je navždy vyradené. 5. Miesto. Žalma Santos. Prvý z enklávy brazilských futbalistov v tomto zozname. Meno, ktoré možno nie je tak známe ako mena iných krajných bekov Brazílie. Cafu, Roberto Carlos, Marcelo, Dani Alves, ešte aj Maicon je známejší ako Žalma Santos. To však neznamená, že tento pravý bek nie je dokonca lepší ako nedávno spomínaní futbalisti. Santos podobne ako väčšina brazilských hráčov tejto doby hrával výhradne v rodnej krajine. V Brazílii vystredal tri kluby. Portuguesu, Palmeiras a Paranaense. Poviete si, hral len v Brazílii. No jeho výkony boli perfektné aj na majstrovstvách sveta a tam predsa hrajú tí najlepší, nie? Žalma Santos bol nominovaný na 4 majstrovstvá sveta v rade. Tie prvé absolvoval v roku 1954 Tie boli ešte bez úspechu. O 4 roky neskôr odohral na Majstrovstvá sveta len jeden zápas v finále proti Švédsku. Patrí k najlepším hráčom na ihrisku a aj vďaka jeho výkonu vyhrala Brazília 5-2. Dokonca si aj Žalma Santus týmto výkonom vyslúžil miesto v Dream teame šampionátu. Za jeden zápas. Brazília svoj triumf na Majstrovstvách sveta obhájila aj o 4 roky. Keď porazila výber Československa 3-1, Santus odohral všetky zápasy na turnaji. A aby toho nebolo málo, Santos bol nominovaný aj na 4. majstrovstvá sveta v rade, vo veku 37 rokov. Asi bol dobrý, nie? Veď za Brazíliu už mohol kľudne hrať Carlos Alberto, no nakoniec cestoval tento veterán. Celkovo odohral za Kanaríkov 98 zápasov. Z individuálnych trofejí tohto pravého beka, ktorý bol schopný zahrať aj stopéra, môžem spomenúť tieto. Trojnásobnú účasť v Dream Teame majstrovstiev sveta za roky 1958, 62 a 66, Taktiež členom FIFA 100, World Soccer ho trikrát zaradil do svetovej jedenáctky roka. 4. miesto. Dani Alves. Veterán, no stále aktívny a dlhodobo si držiaci vysoký herný štandard. Fanúšikmi iných klubov možno nie veľmi obľúbený, kvôli častým teatrálnym pádom a herectvu, no každý jeden futbalový fanúšik musí uznať, že Dani Alves je vynikajúci futbalista, ktorý je aj v súčasných 35 rokoch, za chvíľu 36, prakticky na vrchole. V každom týme, za ktorý hral, či už išlo Sevillu, Barcelonu, Juventus alebo PSG, podával veľmi kvalitné výkony a jeho chud do ofenzívy bola stále obrovská, čo ho predurčovalo aj na pozíciu wingbacka v pečlenej obrane. Dani Alves k aktuálnemu dňu odohral na klubovej úrovni 716 zápasov, strelil 47 gólov a zaznamenal aj 149 asistencií. Aj to potrhuje fantastickú podporu ofenzívy. Najlepšie obdobie svojej hráckej kariéry prežil v Barcelone, s ktorou získal 7 domácich titulov, 3 lígy majstrov a ďalšie, veľké množstvo rôznych trofejí. Alves ale zbiera trofeje všade, kde príde. Veď poďme postupne. V Sevii 6 trofejí, v Barcelone 25, v Juventuse 2 a v PSG zatiaľ 5. Celkovo 38 trofejí. Neskutočná zbierka tohto brazilského beka. Jedinou veľkou škodou je, že s Brazíliou nedosiahol na titul majstra sveta. Dielo by bolo dokonalé a Alves by bol nesmrteľný. Za kanariko odohral daných 107 zápasov, je vyťazom kopa America a dvoch konfederačných pohárov. Skvelá kariéra. Nechajme osobné sympatie bokom a uznajme, že Dani Alves je proste výnimočný hráč. Naprosto famózny. Tretie miesto. Carlos Alberto. Tretím najlepším pravým bekom celej histórie je Carlos Alberto Torres. Tento brazilský pravý obranca predtým, ako odišiel ukončiť svoju hrádskú kariéru do Severnej Ameriky, bol členom viacerých brazilských klubov – Fluminense, Santosu alebo Flamenga. Carlosa Alberta môžeme označiť za vzor, prvý nástrel toho, ako by mal moderný krajný obranca vyzerať. Najväčšiu slávu na klubovej úrovni zažil v Santose, s ktorým získal 4 tituly v súťaži campeonato Paulista – lige, ktorá sa hrá v štáte São Paulo. No nič sa nevyrovná tomu, keď hral za Brazíliu. Po nepodarených majstrovstvách sveta 1966 sa tento rodený vodca, ktorý robil kapitána Pelému, prebojoval do zostavy Kanárikov a ako som povedal, robil kapitána takým viezdam ako bol Pelé, Gerson alebo Rivelinho. Za Brazíliu odohral v úvodzovkách iba 53 zápasov, no len ťažko by sme v tejto krajine hľadali lepšieho krajného beka. Ako som už načrtol, najväčší úspech kariéry Carlosa Alberta prišiel na majstrovstvách sveta v roku 1970, Kedy sa mu ako kapitánovi podarilo priviesť Brazíliu do finále a poraziť silné Taliansko 4-1? Alberto sa na tomto víťazstve podielal štvrtým gólom, ktorý je dodnes považovaný za najkrajší, aký kedy na Majstrovstvách sveta padol. Carlos Alberto Torres je členom najlepšieho týmu 20. storočia, taktiež je v zozname FIFA 100. Volvo ho označil za tretieho najlepšieho beka v histórii. Druhé Miesto: Filip Lam. Pre mňa osobne najlepší bek 21. storočia, pre vás našich fanúšikov najlepší pravý bek v histórii futbalu. Nemecký pravý bek, ktorý spojil svoju kariéru s Bayernom Níchou, je symbolom lojálnosti, oddanosti, stability, zodpovednosti, vocovstva a samozrejme obrovskej kvality. Je to presne ten typ ráča, ktorého milujete. Žiadne výstrelky, žiadne tetovania, divoké účesy, šaškovanie, iba charizma. Z hľadiska hry bola jeho podpora ofenzívy a zároveň plnenie defenzívnej činnosti v maximálnej rovnováhe, určite viac ako u iných obrancov. Lahm stravil v Bayerne celú svoju kariéru, s výnimkou dvoch sezón, počas ktorých hosťoval v Stuttgarte. Celkovo sa jeho bilancia za Bayern dostala na 517 zápasov, 16 gólov a 71 asistencií. Zaujímavosťou je, že počas svojich 701 zápasov za Stuttgart, Ačko Bayernu a nemeckú reprezentáciu ani raz nedostal červenú kartu, a to je na obrancu fakt obdivuhodné. Ale celkovo 60 žltých kariet je strašne málo. Je to niečo obdivuhodné. S Bayernom získal počas svojej kariéry 8 ligových titulov, čo je mimochodom stále rekord, ktorý zdieľa s ďalšími hráčmi. Udom Latekom, Mehmetom Šólom, Oliverom Kánom, Bastianom Švájcegerom a Frankom Riberim. Čo sa trofej týka, nesmiem zabudnúť ani na triumf Líge majstrov zo sezóny 2012-13, 6 nemeckých pohárov alebo na víťazstvo na majstrovstvách sveta klubov. Filip Lahm nebol len pravidelným členom zostavy Bayernu, ale aj nemecké reprezentácie. Za Nemecko odohral 113 zápasov, mužstvo viedol 4 roky ako kapitán a práve za jeho vlády získala jeho krajina titul majstra sveta. V počte zápasov odohraných za Nemecko mu patrí 5. priečka za Schweinsteigerom, Podolským, Klózem a Mateusom. Nemôžem zabudnúť ani na individuálne trofeje. 6. miesto v ankete Zlatá Lopta, 5. násobný člen UEFA týmu Roka, nemecký futbalista Roka a veľa ďalších. Aj napriek tomu všetkému ho jeden muž predsa len predčil. Prvé miesto. Kafu. Najlepším pravým bekom v histórii futbalu je brazilský pravý bek Kafu. Tento neúnavný, vždy ničiaci pravú stranu Iriska, veľmi rýchly a technicky skvele vybavený pravý bek, Spojil svoju kariéru predovšetkým s brazilským São Paulom a Palmeirasom. Európánom mimo majstrovstie sveta ukázal svoje schopnosti až v AS Rím a neskôr v AC Miláno. Práve pôsobenie v týchto celkov robí z tohto pravého beka tým, kým je. V oboch kluboch sa nezmazateľne zapísal do futbalovej histórie. Pravú stranu v talianskej sérii A brázdil 11 rokov, až do záveru kariéry, kedy mal takmer 38 rokov. Neskutočné. S Rímanmi získal tento ofenzívny pravý bek jeden titul v série A. Z Rossoneri sa tešil taktiež len z jedného titulu, no pridal aj trumf v Lige majstrov, na majstrovstva sveta klubov, no a dvakrát vyhral aj európsky superpohár. Možno väčšie úspechy zaznamenal Cafu na medzinárodnej scéne s Brazíliou, za ktorú nastúpil mimochodom k suverénne najväčšiemu počtu zápasov. Konkrétne ide o 142 stretnutí. Z rodnou krajinou získal dva tituly majstra sveta v rokoch 1994 a 2002 s Kanárikmi ovládol aj Južnú Ameriku v rokoch 1997 a 1999, kedy táto krajina vyhrala Copa Ameriku. Nezabúdam ani na pohár konfederácie z roku 1997. Čo sa individuálnych trofej týka, tak podľa World Soccer bol členom najlepšieho týmu 20. storočia. Rovnako tak je členom klubu FIFA 100, podľa ESPN je členom najlepšieho týmu prvej dekády 21. storočia. Rovnako tak je členom siejne Slávy AS Rím AC. Takže Kafu, najlepší pravý bek histórie. Súhlasíš s môjim výberom? Napíš do komentu. Toľko dnešné video, ktoré patrilo pravým bekom. Ak sa ti druhý diel tejto série páčil, poradne to nalajkuj, nazdieľaj. Ja sa s tebou pre dnešok ľúčim, moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách. Nazdar.